Magento, máš 400 gulí nás letelo. Tak my musíme ich tak zaspávať do piči. Musíme vyhrať. Však Paťo, ber si toto. Čo to nezbiera? Však ty máš stávať. Goldy vyhoď, nie jemu. No piči som jedno komu. Hoď Goldy. Ja mám stavať Goldy. diamanty či Goldy, Kubo, hoď Goldy. diamanty. Kde sú? Však to sú! No, A kúp endstone netreba. tu koľko stojí. Neviem, som... Práve ten stone mi. Kúpim. Máš 12. Hoď. Druhý fokus. Díky. Do piči 2 goldy mi treba. Gold. Mám, poď tu. Mám. Mi stačí, ale tu treba. Piči! Kúpim, Čo si kúpujem. A nemám kropa zas. A čo tam majú? Na. Nie, ten taký nebol. Piči, ja som spadol sám. Ľudia zelený, asi to bacha. Nejde. Tam. Okej. Ty on základný, ale to stačí. Tak my budeme byť a ty budeš kopať. A idú tam červení, tak to bude easy. Okej, tak poď. Chodte na mňa camping. Piči ma hodí. Kopaj. Nesem byť. Aj tam nie som. Piči, som nemusel skapať na začiatku. Idem dole. Ja vidím, kapať tiež. Ale od okavy pozornosť, ťahuj. Poď. Ja, Kde si? Však bežím. Ja, on mi to zabil, poď. Pomoc. Dobre si. On mi dal kombo. Dobre si. Kde? Do piče spadol. Tu sa zastav. Čo tu zastávaš tak A polka? tu máš fakt, až bars nastavený. Nemáme kde proste skočiť, on sa tam zastával a... To až bars. Kámo, však by zničili, do piči. A teraz aj keď, hej, teraz za TNTčka treba, ale tam my nemáme kade chodiť už. On pravda. Mám 4 dia, ale ideme na červených, Paťo. Čakaj, chcem kúpiť jednu bombu. Črknem sa na... Mám len 4 dia, koľko máš, Paťo? Čo? Dia. Nemám, ja som skapol. To dám len protection, dávam. Červený, na diách len, pohodička. Jedna asi kúka tu. Ja skúpnul. Dobre, nič nejde za tým. Je zase červený. Od stredu červený. Mám bombu. A ja. Piči. Čo robíš? Vidíš, on tam zastáva. Dostáva gangbang dvoch strán. Koľko má on životov? Pekne. On skočil sám. On išiel skočiť sám už, ne? Pekne. Dostal malo pivo. Z druhej strany zelený. Tu dáte. Ja som. Dobre, doletelo. Fraj. Zabij ho. Jebni, poďom. Pochoda vrel! A čo si urobil? Spadol, ja to išlo na... Pekne. Bič, ale koľko to pomohlo? Oni mali TNTčka. Do piči. Zlaté dole z toho. Pozor. Kde sú na čom? Dobre, jeden padol. Druhý? Druhý sa kope. Kde? To je kokos. Tu je, bijel som ho. Bijel ho! Tak ja nevidím, ma zhodil. Trebuj. Do piči. Piči. To je kokotina. Ja nemám kompáč! To je kokotina. Pozor na ňom. To je kokotina. Dobre, je mŕtvy. Dobre, ja to... Mám bombu. Kubo ho dá. Kubo, to som A ja. to si ty. Nevidím mena. Ja tu poste zastavujem. Zase Joj! čo? Kúpi bomby. To je jediná vec, ktorá nás zachraňuje teraz. 5 bombom. Dobre. Mám ping. Dvaja tu sú. Piči. Jeden červený dole, zhodil som. Už on sa nehybe, ja mu dám toto. On sa laguje, on levituje vo vzduchu. Je dole. Piči, ten tečku tu dal. Siam. Do piči, jak to odjebal. Kde si Aurel? Som tu. Kde je ten? On je mŕtvý? Ja som to zabil dozad, on sa lagoval za to, nič si mu nedával. Trafil, piči. Ja ho nevidím. Pomagdujem ho. Mám bombu. Dole. A čo? To mu vo vzduchu trafil. On ťa trafil z bombu ešte vo vzduchu. Ale jak mi to dalo kill?
A ja rozchodzę z bombą. Dział się. Mam bombę jeszcze jedną. Dobre, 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 dobre. Koliko macie? Zaraz, jak to masz? Ty, ty co? Aha, ja sobie trafił. Ja mam 6. 11. Albo, chodźcie. Płacisz to. Idzie zaraz, idzie zaraz, idzie zaraz. Тут. Zabuduj się ze mną w teamie. A co ten co laguje? Do pici, daj po nią bombu. Daj po nią bombu. Ja nie widzę On go. co laguje, chápesz, on Daj zateleportuje. po nią, Ja daj nie po nią. wiem, mam dać. Ja- Ja raz wolę, raz wolę. Ja no jak to nie trafisz. Ja tam lewituję kokot. On właśnie, on to ustał. Ja mu nic nie dałem. Czekaj, bo to ani nie obiera. To jest kokot. Już są ceką. Jeszcze raz, jeszcze raz. Już są ceką. Poszedł bombu. Hej, poszli mu tam bombu. Ten spamuje. To dobra. Słuchajcie, nic Kapy? On ma ciki podał mnie. zostało mu. On nam już nie traja. Zdraj, euro. Zdram. Aha. Zdram. Zdram. Wiecie, to nie mam jak dostać, bo... Nie, ma zjebał. Dobra, zdram. On da co da dia. Mam poszedł. Obydwa, weź na ciebie, je pliciwe. Ricy. Ja sam spal. Kurwa. Ricy, ja jestem w toku. Pić. To było na ciasno. Ricy, Ale- nie, no drewo. Chyba tak drewo. Ja nie daję już drewa. Ale stąd. A żon z tą. Nie idzie. On cicha. Jem na dia. Pozoruje. On pozoruje, że jakie to tam jest. Taką. Od kogo? Czerwonego. Dobra, dostała. Mamy sharpness. Dobra, dostała. Od Pinko Bisucho. Do pić czoje. Idę na mit. Mam diamant jeden. Kamo... Powiem na zelenych mają na piciu postiel. Dobra, ja są dobra, ja są. Bombu na nich. Czy tu nikt nie nie? Czy oni nie mają posty, debilcy. O, Nic. Widocznie sobie weź to bombu. Aha. Zelony, o, żółty za ciebie. gdzie? A, dobra. Ricy. Pici. Blitzkrieg. Blitzkrieg jest. Szybowek na drugiej stronie to dia. Nie. Ja nie. Chłopcy nam tam... No to sam za żółtym. Chłopcy zasą na armor. To nie mam bloki. O, już to... Gdzie są? Zabiłem na stronie. No dobra, dobra. Musimy robić słabe. Mam nas poszedł. Aż? Jest. Ja zniszczył są ich tu. Czekaj, ucieczemy im. Dobra, nie chcę sobie tak zjebać. Ani pić. Ricy. Kurwa. Kurwa. Kokotom wyjebany. Nie. Ja mówię do chłopcy. Kupię bulu. Zawołajcie go. Ja sobie nie wygrałeś z górą. Nie. Ale zadziewał! Na sereczko mi ubrał. Tu jego kamera do studia. Je na mnie. Czekaj. Podginam liko, ja odzygam z bombu kiedyś. Ja mam. Dobra. Ale potem było już nie mamy, bo co to, i postyl. Spokojnie. Mam jeden z dia. Tu już jest. Donieś i niech upgrade'niemy mecz. Mecz Posłuchaj tu. Posłuchaj tu. Górą patrzył. Stała lista wejdzie. On chodzi na terolacji. Tam takie tam... Ale... Dobra. Ale... Spoko, dobra! Ja to ty co zrobił? Hej, o, i. Peknie, Pacio, peknie. Wisol to do nią. Spadł tam. Peknie. Pacio! I... Pacio! Paciu! Jeden. Dobra, Pacio, zbije, Pacio, nie wiem, bebeczko. Chodź, Idzie tam. chodź, Pacio, chodź. Bo jakie Peknie. mu O, dał. ma dia armor. To nie to szybko, nie? To już lepszy. O, ale tak, tak nie śmiało. Pić! Ja myślę, że on spadł. Jeden skurwiony hit. Jakie komba są? To jest minus, zbytocznie, no nie wali. Jakie komba są mu dało? Bana. Ja są pici. Ty jesteś tak wykombił.
Tak s dreveným mečom vykombil. Hej. Tam máš trapky. Už ide jeden. Pozor, ide, už je na našom strede. Piči. Nestíhaš bombu, či stíhaš? Stíhaš. No, čo sa ja sa otočil do piči, chuj. Stíhaš. Poď sem, ty debilko, poď. Poď na mňa. Odpalilo. Našu. Do piči. Ale cez prvú. Ešte nie cez druhú. Neviem. Už je cez druhú. Poď sem, debilko. Aha, tam nie je cesta vlastne. No poď sem. A má drevený meč jeden. To, že to pojička. On tverkuje na teba, pozor. On tverkuje. Piči. Útočný ten, tanec. No si ty chuj, tu bol s mamou čaká na nich. Čo? Oni majú asi ten... Jump Olsen. Strelej. Nie. Piči. Obývajú predili. Poď kombo. Piči. Odvíja, protection si nič nebol. Ale povedali, ja som prvý, a on druhý a Kubo tretí. Aha, fakt. My sa cane, lebo sme aspoň top 3 tu. To ďalej ďalšiu? Hej. Ale do piče. Ty si neviem. Wow, že posledne mám zostala. No však. Ne. Piči. Dobre, chlapci, tak to dovolí. Zdravie. Rýchlovečka. Ideme na boty. Choďte. Jak sa bavím. Bacha tam chýbajú boky. Dobre. Ona rýchlo na žltých. Som tak. Všetci fokus. Na fokus. Dobre, chlapci, fokus. To chceš, vypadni. I do piči. Diamanty sú dôležitejšie ako stred. Aj tak si nikdy nepracoval Emeraldy. No, na stred ani ideme asi. Hej no. Máme piči stred. Obstávam posledný. Obstávaš ty? Ale čo bude robiť? Bez roboty je sám. Tak však ja poviem s tebou na my, zabijeme takého. Diamanty? Keď skočím tak. Ty si kokot. A ide na cestičku už. Stávaj, môžeš. Cúvaj. Stáva sa hore. Ešte nie? Dobre. Trestal, neviem čo robí. Pozor, musím Som byť. boky. No, spädíky. Dobre spädíky to robí, ale... To nič. Ok. A tu dáš, pozeraj, že ide skočiť a ty to dáš blokom spadať. Dobre, ja bežím. Ja som červeného minulú rozhodil. Endstone. Dobre, ženstvom. Tam je. Ja mám kompa, že som debil. Ty si... Upelo. Pomocou, normálne. Tam číha. Chlapče. On sa laguje, ja. Nie je ten istý, čo predtým. Hej. Zoberiem bombu. Ale si mohol počkať na nás. Dá to sám? Hej. Piča, som zase spadol. Máme to. On sa laguje. Dobre. Ale si... Môžeme to strátiť. Ja nemám to stratiť. Uhaní. Boha. Tak mám Zelený, po mne obehol 11. Som ja. Ja by sme Koľko? Bude už tlaky. Že už bude stredať. To sme furt modrý alebo červený, nie? Si. Do piče, už tlaky. Ja si to Stáva sa, jak devem. No mňa bije vzduch. No to sa nestalo, že som ho nevidel proste. Mňa byl vzduch. Streamujete? Hej. Je. Ešte vidno streame. Pozor do streamu. Piči, Pozeral si stream, či ne? Neviem. Ha? Daj mi jeden. Koľko to je ľudí? No, asi. Sacha, však tu je na našej bejske už. Ja sám. Vy ste gumy. Ja utekám. Dobre, nám som zhodil. Ja utekám, hej. Dobre sa! Ja som piči. Ja som nič nejako. No tak! Aha, ale to ja som piči už. Ja som modrý. Nie. Pekne, posledný. Ja som... On sa odpojil. Kamo, prvá. Odpojil sa. A zase sme druhý, tretí. Ty ma Nie, ja som jaký? Neviem, asi nič. Sorry.